Čaute ľudia, na toto video dneska tu máme video, ako ideme na Chopok a bude tam aj Kali, takže tak, máte sa na to tešiť. Určite bolo to dobré video a môžeme ísť na to. Takže ľudia, už ideme sem, takto sme tu. Tu ideme na Chopok, úplne hore, takže keď budeme na lanovke, ozvem sa vám. Takže ľudia, už sme vystúpili, ešte pôjdeme vyššie, takto sú lanovky, to je ako prestupuje sa, tu bude aj ten Kali, hen tam, tak to je výhľad. A pôjdeme ešte vyššie, takže tak. Takže ideme sa spustiť. No váže, prosím. Pozor. Tam tu letíš, no pozor. Opa, to bolo dobre, špán. Takže ideme znovu. To aké dobré. Tak to tu vyzerá. To sa tiež dá ísť. Takže ideme na tiež, to je dobré. Opa. Opa. Toto to bola musíš. Takže ľudia, už pôjdeme hore, tam úplne hore a ukážem vám aj výhľady z lanovky a ako to tam vyzerá. Už ideme na lanovku. Takže ľudia, ideme hen tam hore a ozvem sa vám, keď pôjdem už. Čiže už ideme my a takýto výlet tam je. A ak ste dobre videli tie zábery od bicykli, tak to je majster sveta bicykelka tom skakaní a máme dobre to urobiť, takže ideme hore. A keď takto tu je tá skala, tak takýto výlet tu je. Proste krása tu je. Krása! Príďte, aké pekné to je, krásne to je. A ideme hore. Takže takýto výhľad je, tak toto vyzerá. Sme vyliezli hore s bratom. A takto je výhľad tam dole a my až hen takto vysoko sme, hen tam dole ideme. Pôjdeme a takto vysoko sme. Takže tak. Takže už ideme dole. A už za chvíľku bude ten Kali, takže určite vám to natočím, ako to tam bude vyzerať. Takže môžeme ísť na to. Takže ľudia, už sme vystúpili a ideme na to Kaliho, takže vám ukážem záber, ako to tam vyzerá. Dostávam šance, oslava každý deň dík. Život je dôvod na oslavu. Dýcham dnes pre ďalšie dní a tie momenty, ktoré v tebe navždy ostanú. Ďalší deň nemusí byť, slzy zahadzujem do spamu. Kým mám tie cieľe a sny, je to OK. Otváram dvere ňom, čo radosť doprajú. A viem, že z času na čas musí prísť aj dážď. Jak viem, že bez vody žiadny kvet neviera. Aj keď netušíme, čo zajtra čaká nás. Oslavujem ten život, každý deň zas. Ja mám chuť žiť. Ja mám chuť do radoru až do konca, kým vládzem. Ja mám chuť byť. Ja mám chuť užívať si to, kým dostávam šance. A dnes máme chuť byť v jasnej medzi vami a trošku vás zabaviť aj s touto oslavou. Ja mám chuť byť, ja mám chuť do radoru až do konca, kým vládzem. Ja mám chuť žiť, ja mám chuť užívať si to, kým dostávam šance.
Nechaj, nech slnko spáli všetko zlé okolo nás. Baby, už viem, na koho sa mi budováš. Kedy si som mal sen a tvoja tvár v ňom bola tá, ktorá ma doplňa. Poď so mnou, zoberiem ťa na pizzu a víno. Keď zarobím, pôjdeme naprieč Rímom. Budeme tancovať pod holým mesiacom. Hudba nám bude hrať v aute, ty sa budeš hrať s vetrom. Tak rád ťa spoznávam bez slov, jediný plán je byť bez plánov. Ej, svet patrí nám, baby, kým ťa mám. Pôjdeme ďalej, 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 až kam to dá. Svet patrí nám, baby, kým ťa mám. Kým ma máš, kým ťa mám. Hej, všetko sa dá, kým ťa mám, život je fajn, kým ťa mám, svetlo aj tma, kým ťa mám, význam mám. Ten svet, ktorý čierny bol farbami hrány, príchodom mi dala úsmev na tvári, ľúbiť ju navždy a navždy ju chrániť je život, ktorý chcem, tak lúčim sa dámy. Odkedy ju mám, tak neviem, čo je zlý deň, bez objatia znovu nikdy neodídem. Aj keď som inde, hrám noci, keď slnko vyjde, za ňou prídem, milujem náš príbeh, si môj zázrak a splnený sen. S tebou lietam, že nevidím zem, moja krv, moja dcera, liek pri tebe nestárnem. Svet patrí nám, baby, kým ťa mám. Pôjdeme ďalej a ďalej a ďalej, až kam to dá. Svet patrí nám, baby, kým ťa mám. Kým ma máš. Pre toto video by to bolo všetko, nezabudnite like, odber a čus.